Ahojte a vítam vás na mojom kanáli. Predstavte si miesto v Nemecku, kde sa história mieša s ohromujúcimi výhľadmi. Kde Hitler prijímal návštevy na vrchole hory, kde pod vami žiari Smaragdové jazero medzi alpskými vrcholmi a kde sa už stovky rokov ťaží soľ hlboko pod zemou. Dnes vás vezmem do Berchtesgadenu, malebného mestečka na juhovýchode Nemecka, v srdci Bavorských Alp, neďaleko hraníc s Rakúskom. Táto oblasť ukrýva bohatú históriu aj nádhernú príradu. Navštívime fascinujúce orlie hniezdo, prejdeme sa k nádhernému jazeru Königssee a na záver sa pozrieme aj do najstaršej solnej bane v Európe. Nachádzame sa na parkovisku Obersalzberg, odkiaľ odchádzajú červené autobusy každých približne 25 minút priamo na parkovisko pod Orlím hniezdom. Cesta je dlhá 6,5 km, obsahuje 5 tunelov a prekonáva 800 metrov prevýšenia. Je to jedna z najstrmších asfaltových ciest v Európe so sklonom až 24 stupňov. Cesta trvá približne 20 až 25 minút a vedie prudkými horskými serpentínami s nádhernými výhľadmi. Autobus nás vysadil na parkovisku Kehlsteinparkplatz priamo pod Orlím hniezdom. Je sobota 24. mája 2025 a počasie je premenlivé. Raz svieti slniečko, inokedy zasa trochu sneží, je to tu jednoducho úžasné. Ešte prejdeme týmto 124 metrov dlhým tunelom, ktorý nás dovedie k historickému mosadznému výťahu, ktorého kapacita je približne 40 osôb a jazda trvá asi 41 sekúnd. A tu je niekoľko zaujímavostí o tomto mieste. Výťah, ktorý vedie 124 metrov priamo hore do skaly, bol zrenovovaný, no stále ide o pôvodný mechanizmus z čias nacistov, len s minimálnymi úpravami pre dnešné bezpečnostné normy. Je obložený leštenou mosadzou, ktorá má zlatistý vzhľad a zeleným skleneným obkladom, vďaka čomu pôsobí luxusne. V čase výstavby to malo urobiť dojem na Hitlerových hostí. Výťah bol navrhnutý tak, aby Hitler nemusel chodiť pešo do kopca, keďže údajne trpel problémami s dýchaním a klaustrofóbiou. Priemerne toto miesto navštívi každý rok okolo 350 až 400 tisíc turistov. Jeho pôvodný nemecký názov je Kehlsteinhaus, pretože je postavené na vrchole hory Kehlstein vo výške 1834 metrov nad morom. Hoci bolo Orlie hniezdo postavené ako dar pre Hitlera k jeho 50. narodeninám, bol tu len asi 10 až 15 krát, pretože sa bal výťahov a nemal rád výšky. Hlavným iniciátorom stavby bol Martin Bormann, Hitlerov osobný tajomník, ktorý chcel Orlím hniezdom ohúriť nielen Hitlera, ale aj zahraničných diplomatov. Orlie hniezdo bolo postavené za neuveriteľne krátky čas. Za 2 roky, od roku 1937 do roku 1938. Stavali ho na strmých útesoch, minusových teplotách a počas častých búrok. Stavba bola taká nebezpečná, že si vyžiadala aj niekoľko obetí. Robotníci zahynuli najmä pri pádoch z útesov, padajúcich skalách alebo dopravných nehodách počas transportu materiálu. Najmä výkop tunela a šachta pre výťah do žulového masívu patrili v tom čase medzi inžinierské rekordy.
Hoci bol Kelstein House vybavené kuchyňou, krbom a reprezentatívnymi miestnosťami, Hitler tu nikdy neprespal a zdržal sa väčšinou len niekoľko hodín. Celá stavba, teda Kelstein House, prístupová cesta a výťah spolu stáli v prepočte na dnešné peniaze okolo 150 miliónov eur, vtedajších približne 30 miliónov ríšskych mariek. Na rozdiel od nacistickej propagandy Hitler toto miesto veľmi neobľúboval. Preferoval svoju horskú rezidenciu Berghof, kde pracoval, prijímal návštevy a oddychoval. Orlie hniezdo bolo skôr symbolickou budovou na reprezentáciu Tretej ríše. Názov Orlie hniezdo, po anglicky Eagle's Nest, vznikol ako prezývka, ktorú začali používať najmä Američania po druhej svetovej vojne. Budova totiž pôsobí, ako by bola prilepená vysoko na skale ako hniezdo dravca. Po vojne chceli spojenci Orlie hniezdo zbombardovať spolu s celým Obersalzbergom, aby sa predišlo jeho využitiu ako nacistické pútnické miesto. Zničený bol napríklad Berghof, ale Orlie hniezdo napokon zostalo zachované a dnes slúži ako reštaurácia a vyhliadková atrakcia. Vo vnútri sa nachádza kozub z červeného mramoru, ktorý bol darom od Benita Mussoliniho Hitlerovi k jeho 50. narodeninám. Orlie hniezdo je otvorené len sezónne od mája do októbra, pretože v zime je prístupová cesta uzavretá kvôli lavínam a snehovým závejom. A tu už prichádzame k parkovisku Parkplatz Königssee, ktoré sa nachádza pri prístupovej ceste priamo k jazeru len pár minút pešo od prístavu lodí. Od parkoviska k jazeru vedie príjemná pešia zóna, nachádza sa tu množstvo obchodíkov so suvenírmi, tradičnými bavorsko-alpskými výrobkami, magnetkami či drevenými figurkami. Nechýbajú ani malé pekárne a stánky s praženými mandľami alebo klobáskami, ktoré rozvoniavajú po celej promenáde. Atmosféru dotvárajú typické drevené fasády obchodov so zdobenými balkónikmi a kvetmi, vďaka čomu sa tu cítime ako v rozprávkovej alpskej dedinke. A tu sme už prišli k jazeru Königssee, čo znamená Kráľovské jazero. Nachádza sa v národnom parku Berchtesgaden, má dĺžku asi 8 km a patrí medzi najhlbšie jazera v Nemecku, dosahuje hĺbku až 190 metrov. Voda je tu kryštáľovo čistá, považovaná za jednu z najčistejších v Nemecku, kvalitou dosahuje úroveň pitnej vody. Aj preto tu premávajú len tiché elektrické lode, no my sme žiaľ nemali čas previesť sa loďou. Jazero obklopujú strmé alpské steny, takže pôsobí ako nemecký fjord. A teraz sa nachádzame na našej poslednej zastávke na parkovisku Parkplatz Salzbergwerk, len kúsok od vstupu do solnej bane rovnakého názvu. Čaká nás krátka trasa plná zážitkov. Najskôr si oblečieme ochranné overaly, aby sme sa mohli bezpečne pohybovať v banických priestoroch. Potom nás čaká jazda vláčikom, ktorý nás vezie hlboko pod zem. Počas prehliadky prejdeme aj cez podzemné jazero, kde nás očarí svetelná show s laserovými efektmi, ktoré vytvárajú úžasnú atmosféru. Celá prehliadka je nielen poučná, ale aj vizuálne fascinujúca. Hoci vo vnútorných priestoroch bane nie je dovolené fotiť, ja som si na pamiatku urobila jedno kratučké video, ktoré s vami teraz zdieľam. Ďakujem za pozeranie.